Dobrý deň. Ja vás všetkým strašne do srdca vítam. Moje meno je Erika Trdyková, som riaditeľka Slovenskej národnej galérie na Slovenskom zámku. A dovolím si tak skromne povedať, že už je kamarátkou Zuzky Kochránkovej. Naša spolupráca samozrejme vznikla kvôli práci, keďže sme veľký stredoveký objekt, ktorý permanentne potrebuje pomoc. A Zuzanka sa nám ako z jasného znieva aktíva zjavila u kolegyňa z Ministerstva kultúry. Jediná ochotná počúvať nás, jediná ochotná bojovať za nás, teraz som to trošku nasadila, je vás tam viac, ale sú sa aj naše. Dvaja sa nájdu. Tá najkrajšia reprezentantka je tu. Ale to, prečo sa dnes stretávame, nie je vôbec pracovná záležitosť. Naopak je to naša obrovská radosť, pretože je to výnimočný podvečer. U nás sa totiž takéto výstavy takmer vôbec nekonajú. Čiže bolo veľkou radosťou aj pre mňa a myslím, že aj pre teba, Zuzanka, že sa nám tento krásny projekt podaril tu dnes otvoriť za vašej účasti. A teda, keď si povieme Genius Lovci, tak je celkom na mieste, prečo sa táto výstava koná práve v objekte so silným Genium Lovci, ktorý je samozrejme vám všetkým evidentne citeľný, lebo viete, že ste v historickom objekte, ale je hrozne krásne vidieť, že obrazy, ktoré Zuzanka vníma ako keby možno až odrazy svojej duše z miest, ktoré má rada a ktoré aj ten rukopis architektonický je nevyčiteľný, aj napriek tomu disponujú strašne silnou poetikou, a nesú ten názov Genius Lovci, sme sa rozhodli v tejto najväčšej sále Zvolenského zámku takýmto spôsobom dnes prezentovať. Veľmi sa tešíme, hlavne sa teda teším preto, že to nie je len malba, ale je tam ukryté to tajomstvo, to sa budú detská veľmi tešiť, smartfóny máme všade, všetci nejaké pokvačkané. My to budeme samozrejme aj všetkým návštevníkom prezentovať, veľmi sa teším naozaj, že to pre nás taká krátkodobá sice výstava, ale na druhej strane veľké sprestrenie toho nášho letného programu. To, čo obdivujem najviac, je Zuzka to, čo ja ako abstinujúci výtvarník v sebe nemám, daj si tú silu, že prísť domov z práce, sadnúť si a vytvoriť niečo, čo urobí ľuďom radosť. Ja ti prajem, nech ťa toto nikdy neopustí, nech ťa nezvalcujú byrokratické úlohy tvojej práce. Vždycky si nájdi čas a priestor, cestuj. Videla som fotku z Volenského zámku, ktorá už by mohla 3 týždne, možno o pár mesiacov slúžiť ako skica pre ďalší z obrázku Zuzankyny, tak neviem sa teraz dočkať. Poprosím aj augmentovanú realitu, na tento obrázok nalepiť. Takže prajem ti, nech ťa mu zakope. Veľmi sa teším, že sa nám to spolu dneska podarilo a prajem nám všetkým, aby sme všetky zažívali takéto pekné soboty letné, tohto kruhu milých ľudí. Gratulujem ti, Zuzanka, teraz ti odovzdávam slovo. Ďakujem veľmi pekne, normálne som mala nejaké dojatia. Výborné. Na tomto mieste, v tomto momente, je obrovské ďakujem Slovenskému zámku a pani riaditeľke. Keď som po jednom pracovnom stretnutí za ňou prišla a hovorila mi, milá Erika, prosím ťa, vieš čo, ja som tak akože nazbierala nejakú výstavu a neboli by ste takí zlatí, že by ste mi niekde ako v pivnici mali kúsok absolútne nenápadne vyčlenili a úplne potichu si tam urobím a budem mať strašnú radosť z toho, že ste ma sem pustili. A ona povedala, jo, sme niečo nájdeme, niečo nájdeme. No a potom, že takto som brala, že dohoda, a práca pokračovala a po nejakej dobe, že no tak poďme niečo vybrať, už mám akože takýto koncert. A ona, no poď sem, tak ja som vám vymyslela, že vymyslela som nám toto. A ja, že pivnica. A ja, že Ježišmária, akože väčšie už nebolo. Ale na druhej strane je to pre mňa veľká čest a som za to veľmi vďačná aj za ten aj prístup a obrovskú pomoc, aj povzbudenie, čo sa týka vyjadrenia k kvalite tvorby. To bolo veľmi milé. A ďakujem všetkým vám, že ste dneska prišli na túto vernisáž, ktorá mnohí, ktorí tu dnes chceli byť a nie sú tu, povedali, že mám neobjemnú vlastnosť vernisáž na miesto, ktoré je najmenej dostupné, ako chodia tam svoje. A máme teda, pardon, zvolenie úzov, kto to povedal? A teda niektorí nemohli prísť, niektorí sú ešte na ceste a niektorí určite prídu počas toho trvania vernisáže, takže ale akože hojný počet dnešný ma veľmi prekvapuje a ďakujem, že ste prišli, vnímam to ako podporu. A pár viet k tomto, aký je koncept výstavy,
je venovaná v prvom rade miestam, ktoré som navštívila, ktoré na mňa nejakým spôsobom zapôsobili a ktoré zobrazujem buď viac realisticky, vtedy si myslím, že to je strašne krásne, netreba sa tomu viac venovať, tak je to realistické, zobrazené v podstate ako trošku exponovaná fotka, ktoré má potom nejaké tajomstva, ktoré na záver vysvetlíš, alebo je to abstrahované, keď v podstate väčšinou sú to miesta, ktoré poznám naozaj dôverne a veľmi dobre a už nemám potrebu ich zobrazovať v presnej podobe, ako majú, ale chcem z nich vyťahnuť tú esenciu, aby na vás pôsobili iba ako atmosférou, že áno, to mi niečo pripomína, neviem úplne čo, ale niečo. Hej, tak to sú tieto abstraktné formy. A medzi nimi je postupný prechod od úplne abstraktných cez menej abstraktné až po tie konkrétne. A čo je augmentovaná realita, tak to je taká novinka, kde v podstate som k nej prišla kvôli tomu, lebo mnohé tie abstraktné diela sú ploché, ale ja v nich vidím ten priestor. Ale chápem, že na mnohých ako keby nepôsobia vôbec priestorovo, ale ja keď malujem, ja proste matika priestor, to je takto makovo ďaleko bližšie ďalej. A aby ste všetci mali ten zážitok z toho priestoru, ktorý je na tých obrazoch plochy, tak na začiatku máte QR kód, na ktorý keď namierite mobil, tak sa vám stiahne aplikácia, ktorá je zadarmo. A keď si tú aplikáciu otvoríte a namierite svoj mobil na ten obraz, tak sa vám zobrazí tá tretia dimenzia, ktorá je v tom obraze zakodovaná. A každý z obrazov, ktorý tu je, má nejaké vnútorné posolstvo, ktoré sa obrazí z toho augmentovaného realitníka. Takže asi toľko. Vychutnajte si výstavu. Ďakujeme, dusno je, pitný režim je strašne dôležitý, tak vás poprosíme, nájdete tam taký sivý stoliček, pomôknite sa všetkým, k tomu môžete a nešoferujete, tak si štrhnite vínkom spolu s nami, je tam minerálka aj drobnosti a hlavne stiahnite si aplikáciu a hľadačku tajomstvo za týmito obrázkami. Veľmi vám ďakujem, že ste prišli, že ste sa nebali búrky a pozvite všetkých, koho poznáte, aby to stihli do konca trvania tejto peknej výstavy. Ďakujem veľmi pekne. Páči sa, môžete sa obsluhovať.